on už má v sebe toľko vecí, vieš, že Hej. on neskončí. On už pôjde stále. Vieš, to je... Poď, Miško, dlhá prestávka. Bude mať 52 a skončil to čilovi, ne? Už nič na tom tele. Čo chcel si splnil a niečo dosiahol. Tu sa ráno taký frajeri z Marie. Volá mi Gabika. Michal, kde si? Zaspal som. On si hovorí, ešte 15 minút, vieš? Volá mi malého mama. Teď. Že ahoj, že už si v robote, že tu som u teba. A ja, čo? Že doma som ešte. A Kevin je kde? Neviem. Idem dojsť mi pozrieť, Kevin spí, vieš? Kevin stále do školy, idem. Dobre, oco, videl sa na mňa. Zaspal tiež? No. No, ešte sa nenakopol na ten oný. Režim, no. Hej, hej. A tak vieš, on zase, on keď nepočuje mňa, že zakričím stávaj, že tu druhé má. Hej. To je samá mesta. Piata, poď. Jednu pôjdeme, Miško. Aha. Tvoj kolega, ten má strašne veľa biznisov, nie? Ktorý? Ten taký, Je brančí? no, na No, Marice, jasné. on má tú kaviareň, alebo čo to tam má. Hej, hej. Kde má kaviareň? Tak tam na Marice. Tu má stánok. No, taký, no. Stánok, no. Bol som sa tam kúpať, ak mi dal takú cigáru, takú. Ja, Som to vyskúšal. Kubaničku. Kubansku. Nie, že to od Michala mal, kubánske. Áno, dostali tak mne dal, len ja, vieš čo, on hovorí sa, že keď to nemáš 40 tú lílu, dal mi, Mišo, nejaké dvoje, jedna len 40 € bola jedna. Vieš, ti treba do šapu. Dáš si do toho. Nie, ja, vieš čo, dal som to kamarátovi, čo, Jaj? Aha. dobrý kamarát, vieš, on ľúbi si tak, keď ide s nejakými týmito, takýmito, posedia, tak on si to dá, on si to vychutnáva, hovorím, tu máš, dobrý kamarát, vieš. A kde je Miško teraz? Neviem, či nevycestoval. Bol som ho dlho nevidel. Bol za mnou v robote pozrieť. Ešte s manželkou, odtedy som ho už nevidel. On nerobí asi ani Miami, robí? Nie. Vieš čo, zvykne takto, keď príde, tak vždy sa ozve, či mne alebo Mimimu, aj vždy mi dal vedieť, prišli sme si zacvičiť, vieš. Máme. Pozri. Teraz ten kolbret to tak je. Aj. Tak to nejde, bracho. Poďte, Miško, netipujem šefis.
20. Asi sú len, no 20 daj. Tam sú, tam. A na jednu aj na druhú stranu. Všetko, aj tá čierna hneď za tým je 20. Nie, tam iba 20. Pôjdeme dáš 2 na prsia, prsia dáme kompletne iný deň, ale dáš také 2 doplnkové na prsia. Pôjdeme 1 bicep, 1 tricep. 30 na teba, 2 na cecky, 1 cvik na biceps, 2 cvik na triceps. Ale je to dobrý pocit, keď chodíš takto. Ja som furt tešil, včera som cítil som, vieš, už od rána, že som cítil aj chrbát. Hej, treba niekedy, vieš, takže nech sa ozve. Ale už ma to bralo, vieš, lebo keď mi hovorí večer, že poď sa nejdeme aspoň zaklikovať, lebo zdravím dnes, musíme, keď tak som povedal, že mám tu bendika, pomaly klikuje veľa sa to, vieš. Miško, sadni si tam za to. Hrudník a trup teda pritlač lento, vystri chrbát, keď to natiahneš k sebe. No, natiahaj, tak. Nemusíš pustiť úplne dolu. Tak. 6 sérií po 10 tiež, dobre? Kľudne polminútovú prestávku. Minule som ti vravel, nie? Chcel som šupnúť, vieš, malému. Počúva, išiel som, že vyhol jednu, vyhol druhú kamarád, som smial do ksichtu. Poviem, no počkaj. Tak vieš, on už má, vieš, ako chodí trénovať, tak už má z toho. Buduje samoreflex, no. No niekto vonku nezneužíva, ale není ten typ, máš ho dobre vychovaného.
kartu som mal. No, a napustím si toho vodu. Teraz kedy si môžeš?